Čaute lidi u nového videa a dneska ideme natáčať Roblox. Tak prestaň, Maťo. A je tu aj one, som tu aj ja, vlastne. Zahrajeme si hide and seek. Dobre, ale jak sa voláš? Čo hráš? Ja to nemám vo friendoch. Sigma sa volám. Sigma Oxy. Sigma. Oxy. A ja sa jak... No? Ale ja sa normálne volám Sigma. No čo? Ja som Sigma Oxy 05. Tak kamo, kývni to. Ujde, dáme vám vedieť, keď všetko porobíme. Aha. My sledujeme, tak sa vám ozviem. Tak sa vám ozvieme aj s Patrikom a budeme hrať. Zatiaľ si chodte zobrať nejakú Dobrú mňamku. A limonádu. A jedlo. Ukáďte na... No, sledujeme Mateja. Jos. A ja... To chytil? No tak... Ja sledujem oné, baby. Takže dám vám vedieť, keď bude po hore znova. Áno. Ja sledujem zabijaka. Ľudia, už je po hre. Už je po hore a naša iba Mateja takého bacona. Bacona. No takže ideme na mapu. Daj si to. Ty si čík. Čo? Najtikšie? Prečo? Zvuk, aby to nepočulo. Aha. Kto to bude? Aj, dúfam, že to bude Matej ľudia, takže... Aha. Daj to slabok. Najslabšie. Matej. Nie ja. Dúfam, že nie. Je to... Yes! Matej, ideme... Aká je mapa? Tá istá. Nie. Izba. No tak to už viem akože. A kde si Sigma? On to líbol. O, to je debil, Ľudia, on to líbol. Ľudia, on to líbol. My všetci iba dostali Z zadarmo. jakého dôvodu? No, úplne. Že cheese. With the tacos. To isté. Tá istá. To isté. A teraz dúfam, že to nebude mňa, kámo, nie. Ani jo. To niekto nie. Ja. Už som videl tú Sigmu. Talát. Čo? Talát. To je jedno, dobre, vylezte a vieme, kde má ísť, hej? Jo, ja som tam. Takže na rebrík, poďme všetci na rebrík. Ježiš, som nejak bugol. To čo? Na rebrík. No mám 16 coinov, koľko máte? A nie do toho, áno, do toho šuflíka. A tu je ten portál. Do šuflíka choďte, ok? Áno, ja tu som na tom portáli. Nie, chod dole ešte. Aj No tam je ten portál. tuto? Máme tam ísť. Puink. Oh my god. Kde samo? Tu? Dobre, a nechoďte tam. Si obidvaja bacon boli vôbec Robloxy. Tak dobre, ale ako... Ale choďme tam, kde je to Nintendo. Keď si kúpil Robuxy tam, tak si není úplná Sigma. On spadol. Ja si idem zahrať Nintendo. A ja som tu. Kde? Nintendo. Sama. On neviděl letěl. Poďte za kvetinu. Videli ste? Aha, tuto som ja. Dej. Pozrite sa skill samo. Aha. Matej. Kde? Už sa schovala za intro. No tuto. Aha. Kde? Áno, tuto, kde je ten roh? Áno. Takže. Na toho mimo, ne? Nie. Ukážem ti. Počkej, ja si viem. Neviem. Viem. Ja nejdem. Ukáž, idem pozrieť, kde je. Nezabije, on sa tam ani nedostane. Do. On. Kto? Akože ten seeker. Ide do toho teleportu. Vy ste v čudu. Fakt? No. Veď policia ide po rebríku. Ale nie, on ide iným teleportom. Ja som to vedel, že tu pôjdeš, ja som ťa našiel. On nejde iným teleportom. On ide iným. Vidíš? A kde ste, kamo? Ja som tam dole. Pri tej hračke. Čo samo? Ja idem niekde hore. Si tam? No. A máte niekde? Neviem. Nad vama. Ja idem na vece.
Tak ľudia takto stopneme, pokým sa vráti. Aha. Alebo budem to stále točiť. Dobre, takže Ja samo vydám mám toto. Dobre, Hečotky do hlavy. vidím, takže sa musí ide odskočiť. Áno. Dobre. Ja mu dávam hečotky do hlavy. Kam kde je on? On je s nami. Ten Seeker je tu. Peťa, pozri. Pozri sa. OK. Kamu ja hľadám nás? Ja už nás vidím. Dúfam, že príde. Ja ho prilákam. My sme najväčšia Sigma, ktorá robí na Kuba. Ja ho prilákam. Tady sme! Tady sme! Nerob! Tady sme! Ľudia, on je fakt hrozný. Ľudia, ty si nás fakt prilákal. On vždy iba zamávam. Ty si ho fakt prilákal. A je to možno fakt prilákal. A nekrič to volaj. Daj si to slabšie. Matej. Počkajte, ľudia. Kamu ja viem, kde je. Daj si to slabšie, Matej. Matej, daj si to slabšie. Tady sme si kere. Ale daj to slabšie, kamo. Tuto. Kamu ja už ho vidím. Poď, kamo, daj to tikšie. Tu sme! Kamu. Čo? Ja som prilákala zabíjaka. Aha. Čo? On ide, on nás nevidí, kamo. On Ja ide som ho von. ale prilákal. Ty si tam stále? Pri mne? Ja som ho ale prilákal. Ty si stále pri mne? Kamu ja vidím typkinu. Ukáž. Tam je typkina. Ty si tu už není. Ale je, ja ho tam vidím. Tá No, typkina ty cestne. Áno. Kamo, ja ťa privolám. Ja ho idem zavolať, ja idem za ním. Aj. Teraz ide za tebou. Nejde. Tá typkina is dead. Ale Prečo ide si za ho vama. nalakal? Ale ide Ty za si vama. ty. Viete o tom, že on ide za vama? Ja viem. Teraz drahám. On ťa zabil? Nezabil. On teba zabil, Matej? Nie. Mňa už zabil. Ja som schovaný za gitarou. Mohol som prežiť. 3, 2. A prečo si ho zavolal? Ja nie, je to Matej. Ja som to vyhral. Ale prečo si ho zavolal? Ja som mal najlepšiu skolku. Kámo, ja Prečo si ho zavolal? Prečo si ho privolal? neviem. Tak Teraz aj ja Aj to ja to privolám. budem robiť. Áno, aj ja ti. Ja to budem robiť. A ja. Ľudia, ja to tiež budem robiť. Áno. Teraz ty prehráš a my vyhráme. Ja mám čity ináč. Yeah! A nemám ľudia, to som Mám 26 coinov. Ako máte? Nenapíšem. ľudia, to bol prank. Idete si do toho písacieho. Yes! Na prdele! Yes! Kúknite sa do toho. Karma ti to vrátila. Karma ti to vrátila. Kúknite sa sem. Kúknite sa Kde sem, si? čo som tam napísal. On vie už... Tuto, čo som tam napísal. Dobre. Prečítajte si to. Ja som to videl. Čau, Sigma. Oxy. Á, Oxinko. Ty Oxinko. Ja viem ľudia takú tajnú skolku, ktorú používal Matej, teraz nevie. Takže... Na Ale strome, ja viem. nevieš. Pokým tam dobehnem, tak ubehne aj 30 sekúnd. Bože, chod do toho. Ja som napísal. Kámo, ja mám lepidlo. Dobre, už som tam. Áno. My si niečo zaplatím. Ľudia, počkajte. Ja stále Kámo, už môže? No, vlastne áno, ja som tam iba stál. Dobre, ja sa idem pozrieť do toho teleportu. Či tu volá kto bude? Áno, sme tam. Ja si... Dvoch najebí. Počkajte, ľudia. Ja som zabil dvoch. No, mami? Mama?
No, ja tak pokračujeme. No, Matej úplne nevie, kde sme. A nepovieme. Pretože máme najlepšiu skovku na svete. Úplne nie najlepšiu. Niektorí sa prebugovali. Aha, on je toto? Áno, to je Matej. It? Áno. It. On vôbec nie komu čo robí. Možno ho to skovka napadne, ale neviem. Ty ide za nami. Kamo, vieš o tom, že my sme po tebou? Kamo, zdrham. Zdrhaj. Zdrhaj je pod nami. Zdrhaj je pod nami. Je pod nami. Áno. Čože? Kde ste? Dole. My sme sa ti skryli do takej miestnosti. Ja som úplne hore na stromu. Takže budem vidieť. Kde ste? Ja vidím typkyňu, ktorá tam beha na lavičke. Chod za ňou. My sme Tam sa sú ti... dole. To bolo kamo tesne, my sme sa ti tesne skovali. No. Ste v tom domku? Áno. Zdrhaj. Áno. My sa skryli. Jako kde ste sa skryli? Nepovieme. Blízko tej budy. Ste sa schovali pod strom. Nie. Fakt. Čo? No, ale ja som zabil... Máš iba 1 minútu na hľadanie. No, takže... Sa No, snaž. ja si idem zabiť tú dievčinu, čo tam skáče. To stále lepím. To stále lepím. Nie, zdrhaj. Ide pri nás. Nie. Kámo, ja ťa vidím. Ania. Nevidíš. A to sme my neboli. Ja som zabil jedného. Kamaráde, my sme inak boli. Počkajte. Tam pristaň. Plachu. Wow. On hľadá. Keby si chcel vedieť, vieš, kde sme? Na tom veľkom strome, kde si bol. Čo si sa teleportoval. My sme tam boli. My sme boli sem do hore. Je. Doma krvové niečo. Dobre. Takú najhoršiu skovku som dal. No, ľudia, tak sme tu a vyhrali sme. Áno. Bohužiaľ, nevadí, keď sme mali najhoršiu, ale dobre sme sa skovali. A sú tu guličky. Jupi. Ja sa schovám. Čo? A možno to bude zase ty. Pravda. Kto vie? Druhýkrát po sebe ja... Idem za Matejom. Poď. Česne predo mnou. Idem za Matejom. No, ja to Sigma, stopne vám to. Tuto. Vidíš ma? Tá Sigma. Áno. Bože, ja som sa bugol. Poda mnou. Neviem, tak neskúšam. Tuto za tebou to. Ja poznám. Ja idem na druhú. A tam sa to teleportne. Tam pôjde určite hľadať. On stále píka. Kamo, my máme na to 29 sekúnd do prčic. Iba zamávam. Ideme si pre výhru. Kam ja som spadol? Prehru si ide. Máš na to 12 sekúnd. Som tam. 3, 2, 1.
No, ja už idem, takže... Kamo, typkyňa je na tej truhli za tebou. A ich druhá, sú tam dve. Úplne tam hore. Sú. Sú úplne hore, na tej truhli. Ich tam vidím. Tu jak si tam? Hej, Patrik, ja som našiel novú skrýš. Dobre. Ja som na streche. Vonku. Ukáž. Neukážem. Ale ja ti nebudem hľadať, fakt. Počkajte, bude? Fakt ti nebudem hľadať. Ukáž. Aha. Jak si tam vylezol? Normálne. Normálne. Čo si spravil, ale ty si cheater. No. Cheater. Aha, vlasy mi je vidieť. Tomu, ale jak si to? To jak vyluje. Čo? Normálne. Ten teleport, ukáž mi ten teleport. Ukáž mi ten teleport. Tak tam nevylezem ani za 2 dobu. Dobre, som spadol, dobre. Aj už je tam Sigma. Áno, vidieť ti. Normálne skoro celé telo. Ja vás tam nechám. Prečo? Lebo ja neviem, ja sa tam neviem dostať. Kamo si moc pri nás. Si moc pri nás. Úplne. Áno. To ti uveria, ako sa tak robí. Jasne, že si pri nás. Ty ideš za nama. Jasné. Ale áno. Áno. On ide za nama. Úplne jasné. On nás nájde. Do prdele. Oh my god, ty si nás vynkol. Čo ti šíbe? Ty si sa vynkol. Ty si sa vynkol. My sme tam boli. Áno. Áno! My sme tam boli, ale fakt. Ja ti ukážem, že sme tam boli. Paťo, kúkni. Čo? My sme tam boli. Ja teraz si pôjde pre nás. Tak boli, neboli. Boli. Teraz neviem, ako sa tam... Kde ste boli? A to není teleport. To je proste skovka. To je proste úplne tam vzadu, jak si bol. Teraz musíme zdržať. Ja idem úplne niekde inde. Kamo to vyhráme, ani jeden... Vlastne dvoch si zabil. Ani jedného si nezabil. Zabil 2. Ja už tu vidím 2. Kamo, ja to nevidím. Ja, ty si tam na goberci. Už ťa uvidím. Bože, kamo, ja nenájdem nikoho. No, ja idem na koberec modrý. Je ťažké, to sa nedá. Ja idem na koberec modrý po ten stôl. Idem. Kamo, a my už sme ťa vynkli, tam už sme boli. 9, 8, 7. Ne, ja sa nechám. Aha, kde sme boli? Na poslednú chvíľu ma zabil. Aha, kde sme boli? Hentam. Ja ani som to nevidel. Fakt. Na poslednú chvíľu ma zabil. Ja som sa nechal. Dobre, už teraz, keď to bude zase ja, tak sa asi odpoviem. Budem to určite ja. Ja by to tak bolo. Zase. Vidíš? Ja som ti hovoril najprv Matej. Matej, poď sem. Jasne, že idem. Ja nekývam. Neviem. On tam stojí vedľa mňa. Ja ho nezabijem.
Ja, takže my sme sa skovali. My sme sa skovali totálne, že áno. Ja tu iba skáčem. Šesť, 5, 4, 2, 1. Ideš. Akože ja si natočím video. Počkajte ľudia. Ty nemôžeš to na YouTube. Bude ten dom ja pánu, že? No vlastne to ani nepôjde na zvuk. Keď točím na hre. Čo točíš? Takže teba nebudú počuť? Ľudia, no tak sledujeme Seekera. Ľudia, počkajte. Ukonči to. My chceme dohrať. Koľko? Ešte keď dohrá samo aj Koľko to aj bude? Ja neviem, ak mám skade vedieť. 3 minúty. Kámo. Zavrite. Kámo. No ľudia, takže sledujeme Seekera. No, bohužiaľ. Kámo. A toto bude asi posledná hra, že? Kámo. Ašec. Kámo, otoč sa na tú gitaru. Kto? Jedného som zabil, či dvoch. Zabil iba dvoch. Kurňa! Normálne. Zabitý. Som zabil. Presledovať piča. On ide z druhej strany. Nie. Ja som Ahmed. Ja som to video líbo. Nevadí. Ani tak to nedáš na YouTube. No, ja mám. Dobre. Takže... Ja tam pokreslím na jeho tvári, proste všetko mu tam pokreslím. A veď ty si už prehral. Ja viem, a ja mu tam všetko kreslím, jo. Ja mu tam všetko Ty si časím. koľko našiel teraz? Koľko tých si našiel? Počkaj, koľko tých si našiel samo? Samo, koľko tých si našiel? 4. Takže to je posledná hra. Si nájdeš všetkých. No, presne tak. Si nájdeš všetkých. Je to na ňom. Samo, ty točíš? No. Na YouTube? No. Video. Už koľko? 24 minút. Dobrý deň. Máte dreň? Či nemáte? Asi áno. To samo, pamätáš, keď to... Počkajte, ľudia. Ďakujem. Samo Vánko zakričal na celom vydávanie, že dobrý deň, máte dreň. Debil. No raz. No takže sme tu, skoro celé video to stopujeme, takže sorry, ale je to video. No takže Samovi zostávajú už len 3. 2 za chvíľku. Nie. Matematiku. No ľudia, takže keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a čus. Ak chcete nové video, tak dajte like a odber. Čus.